Nemocnica Handlová prijala potrebné kroky a mimoriadne opatrenia, ktoré sa týkajú organizácie a chodu nemocnice. Ich cieľom je ochrániť zamestnancov nemocnice aj pacientov a zabrániť tak šíreniu koronavírusu COVID-19. Prvé opatrenie je zrejme už pri vstupe do zdravotníckeho zariadenia, kde prebieha triedenie pacientov na mieste prvého kontaktu, ide o tzv. Triáž. Pacienti sú vpúšťaní po jednom, zdravotnícky pracovník každému jednému aplikuje dezinfekčný roztok na obe ruky, pokiaľ pacient má ochranné rukavice, tak na rukavice, potom je mu zmeraná telesná teplota bezdotykovým teplomerom v oblasti čela a následne pacient podpíše prehlásenie o cestovateľskej a epidemiologickej anamnéze, príznakoch možného respiračného ochorenia. To odovzdá ambulancii, ktorú ide navštíviť. Do nemocnice môžete po novom vojsť iba dvomi vchodmi, cez fyzioterapeuticko-rehabilitačné centrum a hlavným vchodom do budovy polikliniky. Týmito opatreniami sú chránení nielen zdravotníci, ale aj pacienti, keďže sa zamedzuje ich združovaniu vo väčších počtoch a reguluje sa ich pohyb v areáli nemocnice. Nemocnica odporúča pacientom v prvom rade kontaktovať svojho lekára najskôr telefonicky. Následne si dohodnú stretnutie na presne určenú hodinu, na ktorú sa do nemocnice pacient dostaví. Ak pacient prichádza s ochranným rúškom do čakárne a prehlásením o cestovateľskej a epidemiologickej anamnéze, je všetko v poriadku. V prípade, že pacient potrebuje predpísať lieky, ambulanciu lekára nemusí vôbec navštíviť, telefonicky oznámi lekárovi, ktoré lieky potrebuje predpísať a lekár mu pošle e-recept, ktorý si vyzdvihne v ktorejkoľvek lekárni. V súčasnosti nemocnicu Handlová denne navštívi okolo 100 pacientov. Nemocnica monitoruje situáciu v ordináciách každý deň. O prípadných zmenách informuje na webovej stránke nemocnice a prostredníctvom sociálnych sietí. Lôžková časť nemocnice je pre návštevy od 3. marca až do odvolania zatvorená. Inak je starostlivosť o pacientov na všetkých oddeleniach nemocnice neobmedzená.